Vítame vás pri sledovaní videa My športujeme, ktoré vám prináša sieť regionálnych novín My. Carlo Ancelotti sa stal novým trénerom futbalistov Realu Madrid. Taliansky kouč vo funkcii nahradil Zinedina Zidana, ktorý po nevydarenej sezóne skončil pôsobenie pri mužstve. Ancelotti už Real viedol v rokoch 2013 až 15 za éry terajšieho prezidenta klubu Florentina Pereza. Bielý balet priviedol k jubilejnému 10. triumfu v Lige majstrov, víťazstvu v španielskom pohári, európskom superpohári a z titulu sa tešil aj na majstrovstvách sveta klubov. V uplynulej sezóne pôsobil na lavičke anglického Evertonu, ktorý ho uvoľnil spod zmluvy. Vedenie španielského futbalového klubu FC Barcelona intenzívne rokuje s Lionelom Messim o novej zmluve. Argentínsky kanonier má s Katalancami platný kontrakt do 30. júna. Podľa prezidenta Juana Laportu zatiaľ rokovania prebiehajú v kľude a smerujú k dohode. Slovenskí futbalisti remizovali v útornejšom prípravnom zápase pred Euro 2020 v Ríde s Bulharskom 1-1. V stredu ráno reprezentačný tréner Štefan Tarkovič oznámi konečnú 26-člennú nomináciu na finálový turnaj. Generálkou naň bude v nedeľu 6. júna prípravný duel vo Viedni s Rakúskom. Chyby patria k futbalu aj k životu a pojedované chyby sme inkasovali gól. Čo je pre mňa veľmi pozitívne, je reakcia družstva vlastne na túto situáciu a ako sme sa dostali do zápasu, ako sme začali preberať iniciatívu, aj si myslím, že na našej strane potom boli určité fázy v tom prvom polčase, v tej druhej polovici prvého polčasu, ktoré si myslím, že boli veľmi dobré a vyvrcholilo vlastne to tiež ideálnou akciou, kedy sa Laco Beneš presadil. Slovenskí hokejisti prehrali na záver základnej skupiny A vo federálnom derby s Českom 3-7. Postúpili tak zo 4. miesta. A vo štvrtkovom štvrtfinále sa stretnú s reprezentantami Spojených štátov amerických, ktorí vyhrali B skupinu aj vďaka triumfu nad Talianskom 4-2. Poslednému zápasu sa vyjadril aj Matúš Sukeľ. Tak prvú tretinu na nás vybehli, naozaj dobre nás napádali a my sme slabo korčovali, dá sa povedať. Potom druhú tretinu myslím si, že sme hrali našu hru a začali sme ich zase my napádať a získavali sme nejaké puky, ale celkovo boli Rska určite lepší, prehrávali sme súboje, trošku sme vymýšľali v našom pásme, nehrali sme jednoducho a tak to aj skončilo. Tak ja osobne, keby som mal vybrať, tak asi by som si vybral ešte tých Američanov, ale v princípe to je úplne jedno. Zo sídliskových ihrisk sa dostal až na rozhodcovský Olymp. Novozámčan Peter Kováč sa rozhodol ukončiť svoju rozhodcovskú kariéru. Bude sa venovať prevažnej miere funkcionárčeniu. Má za sebou viac ako 100 ligových štartov, niekoľkokrát rozhodoval najväčšie slovenské derby. Do histórie sa zapíše ako rozhodca finálového duelu slovenského pohára. Futbalom precestoval kus Európy. Je prvý Novozámčan na listine FIFA rozhodcov, len veľmi ťažko ho niekto z tohto okresu prekoná. Viac sa dozviete na minovezamky.sme.sk. Získajte exkluzívny športový obsah z regiónov. Digitálnym predplatným pomáhate tvoriť aj My športujeme. Viac informácií na myregióny.sk.